Ahoj, vítam vás u nového videa. Dneska hráme Be a Food. Toto s mojou sestrou Renatou. Čaute všetci. Teraz sa pokúsime byť najväčší. No ale moja sestra má 100 000, však Renata. Áno. A po tebe ide mango, sa mi zdá. Nejde. Ono sa odpojilo. Som najväčšia. Jej. A ja som koľkatý. A ja som 8. To je hrozné, vole. A dnešným cieľom je čo, Renatka? Byť najväčší. A kto je najväčší? Ja. A prečo tu nejsem ja? Som to ja. Ale ja to chci byť. Kde sa ťa nevidím? Ja som tu v kúte. Po mne asi niekto ide však. Nejde. Ach, ja by som si chcel toto kúpiť, ale ja nemám Robuxy. Ja som si ich minul však. Áno. Na čo? Pomoc! Žena! Pomôž mi! Kde si? Tuto, vzadu. Toto malé? Nie, ja som hranolky. Však tu si, nie? Nie, ja som v kúte. Pomoc! Po mne ide 20 000. Je tam vzadu. Áno, už ma zabila. Idem ho zabiť. Hej, super. Jako jo, to je super, ale mne to neuškodilo, jo. Cvič jedla. Aha, tak ja mám asi najlepšie kamalky. Pozor, lebo 110 000 si druhá najväčšia. Ale, Renatka. Tam v strede. No, chodoj, preč. Pomoc! Tomáško. Páne Bože, už ma zabil. On ma zabil. Mňa zabil medveď. Choď ho zabiť. Vieš, je rýchlejšie ako ja. Tak možno. A po tebe? Poď zabiť hen túto. Áno, túto. Ja som v strede vás. Ja som taký nemožný. Zabila. Jau. Prepáč. Najväčší má koľko? 259. Ja aj 400. 400, hej? Ja som dostal ty. Ale ty máš hen tu. Čo to je vlastne? Ty máš tú tekvicu? A ona má koľko? 300 000? Im 300 000 však? A ja mám iba im 79. A musíme makať. Ja chcem zabiť tú brokolicu. Ja pomác. No všetci chcú zabiť iba. Zabiť. Pomoc. Čau, Rena. To som ja tento pohár, ty. Poď. Zabiť? Ale mňa zabil. Super, však. Teraz. Čo budeš robiť? Aha, to som vážne vedel. Na čem sa smeješ, ako? Niečo na teknici. Hej, ja na akej? Nepadol mikrofon, takže ja to musím stopnúť. Čo sa stalo? Rozhodne dajte na toto video odber a like. No, jasne tak. Vidíš, že niečo vie. Niečo z teba bude. La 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 la. Koľko máš? Ty máš 7 000? To som ešte nikdy nemal. Iba na mojom inom účte však. A tam som mal strašné laky. Tam sa mi tiež vymazal účet. A čo mi padlo z týchto lunchboxov? Úplne dobrá legendary. Tak? A ty si to nemala? Nie. Ha.
Proste som lepší od teba. To musíš uznať. Áno, uznávam. Vidíš. Ježišmaria. Žena, a kúpiš mi nejaké Robloxy? Nie. Ach ja som si myslela, že mi kúpiš v tomto BF Food také špeciálne Robloxy. No nie Robloxy, ale tieto gemy. Za čo? Počkaj. Za peniažky. Ktoré... Jaj, tak nič. Ja zabijem tento shake. Prečo je tak rýchly? Prečo je žena tak rýchly? Poď mi pomôcť. Ja som tuto v kúte. Keď neviem v jakom kúte, ale som v nejakom kúte. Už nie som v kúte. A ty si čo vlastne? To máš aké dobré veci, vidím. A ty čo robíš vlastne? La. Čo vyberáš? Ukáž. Opa. Uka. Vieš, ak máš kolektív, tak tam si čukni na kolektív, vidíš? Tam. Ako máš line a tam si daj hento. A máš teraz gemy. To je čo? To je čo? A teraz si môžeš kupovať tie lunchboxy. No ja si nechcem kúpiť. Ale to naozaj si môžeš kúpiť lunchbox. Tento zásah rýchlo rastie. Jak môžu tak rýchlo rásť? Žena, poď mi pomôcť radšej. Yes. Ako sa tam zabávať. Pozri, tu som. Pomác. Som robot. A teraz ma zabije. Poď ma radšej ty zabiť ako ten. Už ja ťa nevidím, kde si. Bože. Čo si, jaké ono? Mňa zjedol ten muffin. Čo budem? Čo tu dám? Aha. Lunchbox. Čo som dostal? A čo je ten lunchbox vlastne? Aha, ja potrebujem gemy. Games, kde je game? A aké tu mám jedla? No, by som chcel niečo lepšie. Kde si vlastne? Máš 40 000 skoro, však? Takže... Jaj, tu si ty, nezjedz ma. Ja som tento ty. Vidíš? A ty si tento tekvice. Čo robíš? Nič. Jaj. Tak prečo so mnou hráš, keď robíš nič? Yeah! Aj po tebe ide? Aj on ťa môže zabiť? Nie. Ale ty jeho áno. Tak to nebudú obehnúť. Ďakujem ti. Prepáč. Vlastná sestra ma zabije, no. Tak to sa ani vlastne nestane. A ja som dostal nejaký lemon. Ja som dostal gemy. Jej. A to na čo som si kúpil. Super. Som prišiel o gemy, Gena. Prečo? Ja som si niečo blbé kúpil, tak som o to prišiel. Aby som si chcel kúpiť tie Robloxy, Gena. O? Nie. Prečo? Ja si chcem kúpiť. Tak, ham. Kde si? Pamác! Po mne ide, kto po mne ide? Ani neviem sám, kto po mne ide. Ale po mne ide asi, po mne ide toto! Pamác! Gena, pomoc. Tak, si šikovná. Teraz, keď ho zabiješ, si veľmi šikovná.
Vidíš, ako ti to jede jako šip, vole, jo? Však? Ja sa pokúsim mať aspoň tých 10 000. Ľudia. Ham. Mám 10 000, presne 10 000. Vidíš, aký som hacker? Lalala, snad sa odpoví ten medvedík. Lebo to tak vypadá. Tak. Už ma zabil, super, duper. Neo, čo som dostal, Neo? Jaj? Neo chce mať niečo lepšie. Napríklad niečo fialové aspoň. Tak na to neviem, či sa dostanem. To by som musel mať strašne veľa tisíc. Ja Ježišmaria. Po mne ide nejaký oriešok. A nemám rád oriešky. A po mne idú oriešky. Ja ho buď chcem zabiť, keď budem väčší od neho. Lebo ja ho dobehnem. Hej, ale to som ja chcel zabiť. Mňam, ty vole, či to je známka. Ale ja som stále malý. Ja chcem byť väčší. Väčší od všetkých. No čo mi na to povieš? Haló? Čo mi na to odpovieš? Musíš viac snažiť. Ale ja som tento blbý ty. Ani vlastne neviem, čo to znamená ty. Čaj? Ja som 5. 5. A ty si 4. Druhá. Druhá. Tomáško. Čo je? Ja chcem zabiť ten oriešok. Nechaj mi ho. Moja svačinka. Od toho som väčší od teba aj. A teraz som v nebičku. Aj ty si v nebičku. Budem za chvíľu. No, už si aj si. A teraz to je Muffin najväčší. A teda druhý najväčší. A ja som tretí najväčší. Vidíš, aké to je super? Ešte hráš? Tak čo robíš? Ja. Haló. A už tento ma zabije. To bych nechcel, vole. A už je väčší odo mňa. Ma chce zabiť. A ty to nehráš už. Prečo nehráš? Prečo nechceš? Jaj, dobre, ako chceš. Tak, na dnešné video to je všetko. Ak sa vám páčia takéto diely, tak nezabudnite dať like. A čaute na budúce!